V dnešnej 20 minútovke sa budeme venovať kráľovnej nebies. Jedni kresťania sa k nej modlia a uctievajú ďalší naopak takýto prejav považujú za formu modlárstva. Nie je to nič nové, tento kult existuje už tisíc ročia. Prečo vlastne vznikol? Aký postoj k nej má samotný Boh a čo nám o nej hovorí Biblia? To všetko sa dozviete v dnešnej 20 minútovke. Vitajte. Som veľmi rád, že po týždni sa opäť vidíme. Naša dnešná téma je Kráľovna nebies a môjim dnešným hosťom bude pastor Daniel Šobr. Daniel, ahoj. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, takže ja som povedal, že si pastor z Brezna, si okrem toho ešte vyštudovaný teológ, čiže dneska to bude úplne odborný výklad u Kráľovna nebies. Pevne tomu verím. Uvidíme, Ver, verím, že áno. Kráľovna nebiesť, ono to znie celkom tak vznešenie, tak dobre. Čo to je za výraz? No, je to výraz veľmi starý, možno starší, ako si mnohí ľudia myslia. Keď sa povie v našej e, západnej kresťanskej kultúre Královna nebies, tak e, je to výraz, ktorý je spojený teda s marianským kultom, to slavné katolické e, regína celý. Královna nebies je teda spájané s panou Máriou. No, keď sa pozrieme do historie a pozrieme sa na to nielen z historického, ale aj z takého možno religionistického uhla pohľadu, tak e, tento kult je veľmi starý a môžeme ho vystupovať až, až do starého sumeru, e, kde bolo uctievané jedno božstvo, ktoré sa volalo e, Inanna, čo mm -hmm. v starej sumerčine doslova znamená královná nebies, alebo vládky na nebies. Bola to bohyňa e, lásky a vojny. Čiže to bolo ešte pred Abrahamom. To bolo ešte pred Abrahamom. Dávno pred Abrahamom a Ľudia ju uctievali a keď som povedal, že to je bohyňa lásky a vojny, tak tam sú tie dve najväčšie vášne ľudské a to je, to je sexualita a, a, a násilie. Mm -hmm. To bolo niečo, čo hýbalo ľudskými dejinami vždycky a toto božstvo ženského rodu, toto malo na starosti. Jeho planetou bola Venúša a ako išiel čas, tak toto božstvo určitým spôsobom menilo mena. Keď starý Sumer bol vystriedaný babylonskou ríšou, tak sa tu objavuje bohyňa Ištar, ktorá má úplne rovnaké parametre ako Inanna a tiež býva titulovaná ako Královna nebies. No a keď sa už dostávame do toho biblického obdobia, tak napríklad kananci mali božstvo Aštarta, ktoré bolo opäť identickým božstvom, opäť to bolo božstvo lásky alebo plodnosti a vojny a bolo, bolo uctievané. A čo bolo zaujímavé, a tu sa už dostávame do Biblie, toto božstvo uctievali aj mnohí Izraelci. A považovali ho za akýsi ženský náprotivok Jahveho, čiže Hospodina. A keď sa pozrieme do biblických textov, tak vlastne jediné zmienky o kráľovnej nebies v Biblii nachádzame u proroka Jeremiáša, ktorý tento kult kritizuje a kritizuje Izraelcov, najmä teda izraelské ženy, ktoré uctievajú toto božstvo a hm, vraví, že je to jedna z príčin božích súdov, ktoré prichádzali na Izrael. Mm -hmm. Keď sa pozrieme na to, ako sa ten kult zmenil v dnešnej dobe a v tej dobe, dajme tomu ešte pred Bibliou alebo v biblickej dobe, je ten názor rovnaký, je za tým aj rovnaký duch alebo rovnaké, rovnaký boh, ktorého uctieva niekto? No, ja som presvedčený, že to duchovné pozadie je stále rovnaké. Ono sa ťahne ako taká červená nít ľudskými dejinami. A Vieš, civilizácie sa menia, historické obdobia sa menia, ale to duchovné pozadie, ten temný duchovný svet, ktorý môžeme označiť teda za svet padlých anielov, sa nemení. A písmo hovorí, že za každým pohanským božstvom sú tieto temné sily, tieto démonické sily. A ja pošlo Pavel o tom hovorí vo svojich epištolách, teda, že to, čo je obetované modlám, je obetované démonom, týmto, temným silám. Takže tie sily sú identické, mení sa podoba toho kultu, ale je veľmi zaujímavé, že zostáva rovnaký názov a ja som na začiatku trochu spomenul to religionistické hľadisko. Je, je veľmi zaujímavé napríklad, že kult matky s dieťaťom je proste tiež veľmi starý. A ja som nespomenul ešte jedno božstvo, ktoré tiež býva stotožňované s kráľovnou nebies a to je egyptská bohyňa Isis. A keď sa pozriete na jej vyobrazenia a každý si to môže dohľadať na internete, tak býva vyobrazená ako matka s dieťaťom a v náručí má svojho syna. On sa volal Horus, tento, tento egyptský boh a proste tento kult je tu stále. Čo chcem zdôrazniť, nebol v prvej cirkvi, Mária bola vo veľkej úcte v prvej cirkvi a ja chcem povedať už teraz, že som presvedčený, že, že kult kráľovnej nebies nemá nič spoločné s biblickou Máriou. S biblickou pannou Máriou, ktorú kresťania ctia, je napísané o nej, že ju budú blahoslaviť všetky národy, to znamená, budú ju nazývať požehnanou a šťastnou, ale biblická Mária je človek, nie je to bohyňa, je to naša sestra v Kristovi, jedna z prvých veriacich Vižíša Krista a raz sa s ňou stretneme v nebi, ale nič Biblia nenaznačuje a nehovorí o tom, že by okolo nej mal byť vytvorený nejaký kult. A čo je zaujímavé, Mariánsky kult v podstate je veľmi mladý. Samozrejme, že sa začal prejavovať už okolo nejakého 4. storočia a postupne, ale tie, tie mariánske dogmy, napríklad dogma o na nebo vzatí Panny Márie, tak to je veľmi mladá záležitosť, ľudia to nevedia, ale toto bolo prijaté až v 20. storočí, niekedy v 50. rokoch 20. storočia bola tá, táto dogma uh, schválená. A vôbec používať teda pojem kráľov na nebies z biblického hľadiska je veľmi problematické. Neviem, či je na to priestor, ale možno by stalo za to prečítať tú biblickú pasáž, ktorá o tom hovorí. Prečítam, ja som sa chcel aj opýtať, aký má Biblia k tomu postoj, Boh, aký má k tomu postoj, ale ešte jedna myšlienka, ktorú si povedal. Uh, takže prepojenie medzi marianským kultom a kráľovnou nebies není žiadne, alebo sú to dve rôzne veci? Uh, ja, ja, som presvedčený, že je za tým jedna a tá istá duchovná sila, hoci ten kult má iné parametre. Hej. Marianský kult dneska neúctievá bohyňu uh, plodnosti a vojny, ale úctievá Ženské božstvo, akýsi ženský prvok. Samozrejme, žiadny zastanca katolického kultu vám nepovie, že, že ide o božstvo. Oni ju uctievajú ako sveticu, ale, ale to, ako ten kult vyzerá. Je tam klanenie, sú tam modlitby ku nej, je tam uctievanie, sú tam, sú tam chvály. Tak to všetko, to všetko je, je prejav teda zbošťovania. A hoci Teologicky to tak nikdy nebolo naformulované. Tá prax je, je iná. A je zaujímavé, že, že existujú aj rímskokatolickí teológovia, ktorí na toto poukazujú ako na problematickú vec, že tá ľudová zbožnosť, alebo ten kult, že zachádza až príliš ďaleko, lebo samozrejme podľa Biblie môžeme uctievať iba Boha. To znamená iba jednotlivé osoby Božej Trojice, čo je Otec, Syn a Svetý Duch. A potom, ako je možné, že takýto veľký priestor to má v rôznych cirkvách, keďže vieme, že máme uctievať Boha na základe Biblie, ako si povedal? No, taký obrovský priestor to má. Ja si myslím, že dejiny sa opakujú. A rovnako ako v Izraeli, tá ľudová zbožnosť bola kontaminovaná tým uctievaním ženského božstva v podobne kráľovnej nebies tak neskôršie, keď kresťanstvo stratilo ten prebudenecký charakter a církev v prvých stáročí bola prenasledovaná, bola to vyznavajská církev, kde ľudia fakt veľmi takým jednoznačným spôsobom nasledovali Krista a keď sa neskôršie stala štátnym náboženstvom Rímskej ríše, tak už byť kresťanom bolo výhodné, nebolo to za cenu prenasledovania, ale naopak človek mal výhody, keď bol kresťanom tak dochádzalo k tomu, že ta kontaminácia pohanstvom, teda v podobe kultu svätých a marianského kultu, dosiahla pomerne vysokej, vysokej úrovne a tieto jednoznačne pohanské vplyvy sa v kresťanstve začali, začali presadzovať a mnohí ľudia, aj mnohí katolíci, keď začnú študovať písmo povedzme do hĺbky a začnú sa zaoberať Božím Slovom, tak, tak začnú vnímať tie rozpory a to je vlastne dôvod, prečo vznikla Reformácia, že uh, bol rozpor medzi praxou církvy lebo tou zbožnosťou, každodennou, prakticky prejavovanou a tým, čo hovorí mm. Božie slovo o uctievaní, o tom, kto je hoden chváli, komu veríme, koho nasledujeme. Povedal si, že marianský kult vznikol okolo roku 1950? Nie, nie, to, to som nepovedal. On vznikol pomerne dávno. No, 20. Tak neviem, v 20. storočí? V 20. storočí bola... Ustanovená jedna z posledných dogiem mariánskych o, na nebo vzatí pany Márie. Ale mariánsky kult pomaličky vznikal Aha. už v podstate v ranokresťanskom období, ale v nejakom tom 3. storočí e, to za, začalo, začalo sa silnejšie šíriť a v podstate kritika voči marianskému kultu sa objavila až teda v čase reformácie, kedy reformátori poukázali na ten rozpor medzi Božím slovom a medzi prikázaniami, ktoré jednoznačne hovoria, že nebudeš uctievať nikoho iného okrem, okrem hospodina, neurobíš si žiadnu modlu. A je, je veľmi zaujímavý text, ktorý sa nachádza v knihe Deuteronomium. Ak sa dobre pamätám, je to čtvrtá kapitola, ešte si to overím tu. Vo svojich, svojich poznámkach, ale v knihe, v knihe Deuteronomium je napísané v na 4. kapitole: Boh hovorí o tom, že v ten deň, kedy sa hospodin zjavil Možišovi na vrchu Horeb, na vrchu Sinaj, tak Izraelčania nevideli žiadnu postavu muža alebo ženy. A je to v podstate varovanie pred tým uctievať, či, či nejakú mužskú alebo ženskú postavu, že Boh je nezobraziteľný, je jediný a jediný hodný uctievania a všetko ostatné je teda z biblického pohľadu modlárstvo. A my vychádzame z toho, že nemôže a nesmie existovať rozpor medzi tým, čo veriaci robia, medzi ich skutkami a medzi písmom. A vlastne na základe tohto princípu teda vznikla reformácia a snaha teda o obrodu církvy, teológie a predovšetkým teda duchovnej praxe od vplyvov, ktoré, sú pohanské a jednoznačne pohanské. A toto nehovoria iba protestantskí teológovia ako ja, ale o, o, tých prepojeniach hovoria aj, aj povedzme neveriaci komparatívni religionisti, ktorí porovnávajú jednotlivé náboženstva a jednak teda kult kráľovnej nebies a kult matky s dieťaťom, kde tá matka je veľká a to dieťatko malé, v podstate bezvýznamné, lebo tá matka je dominantná, tak ten je, ten je veľmi starý a rozhodne nemá kresťanský ani židovský pôvod. Na základe toho, čo hovorí vyplýva, že podstata modlárstva je lenivo zveriť v pravého Boha. Možno len veriť, alebo hľadanie si nejakých barlíčiek, nejakých mezičlánkov. Viete, aj podstata marianského kultu je v tom, že ľudia prosia Máriu, aby, aby ona intervenovala u Boha, aby ona sa nejakým spôsobom e, prihovorila. A zabudajú na to, že písmo hovorí, že nie je iného prostredníka medzi Bohom a ľuďmi, okrem Ježíša Krista. To sú jasné biblické slova. Čiže, áno, čiže, je, to, je, je to snaha snaha nájsť nejakú pomoc. Lebo ľudia si podvedomo uvedomujú svoju hriešnosť a oddelenosť od Boha. No ale evanilium je veľmi jednoduché, keď človek uverí Ježiša Krista a urobí ho svojim osobným pánom a spasiteľom, tak Boh mu odpustí hriechy a má prístup k Bohu a nepotrebuje prostredníka. A pozor, ja nehovorím len o Márii, ja, ja hovorím aj o kniažstve. Človek nepotrebuje kniaza, ktorý by sa postavil medzi neho a Boha, lebo písmo hovorí, že je jeden, jediný valkňaz, ktorý nás zmieril s Bohom a on bol naplnením toho starozmluvného kniežstva a to je veľkňaz Ježíš Kristus. Mm. A napríklad úloha pastorov v protestantizme nie je, nie je kniažská úloha. Jediné, čo my robíme, je, že kážeme Božie slovo a pomáhame ľuďom raz vo viere a budovať svoj vlastný vzťah s Bohom, čo je podstata biblického kresťanstva. Výborne, poďme sa pozrieť na tú Bibliu, čo nám hovorí o tej kráľovne nebies. Vravel si, že máš pripravené nejaké verše, ano, ano. tak poďme na to. Tak vlastne prvá zmienka, ako som už spomínal, je v prorokovi Jeremiášovi, je to 7. kapitola. 16. až 20. verš. A Boh tu hovorí Jeremiášovi následujúce slova. Ty sa však neprihováraj za tento ľud, nevysielaj za nich prosby a modlitby, neobracaj sa, lebo ťa nevypočujem. Či nevidíš, čo robia po judských mestách a po uliciach Jeruzaléma? Deti zbierajú drevo, otcovia zakladajú oheň a ženy miesia cesto na koláče pre kráľovnú nebies. Pripravujú nápojové obety cudzím bohom, aby ma zarmúcovali, urážajú mňa, z vierok hospodina. Nerobia hambu skôr sami sebe, preto takto hovorí pán, hospodin, môj hnev a moje rozhorčenie, vylejem na toto miesto, na ľudí, na dobytok, na stromy pola a plody zeme, bude horieť a nevyhasne. A potom ešte neskôršie, v 44. kapitole prorok Jeremiáš znova vyčítá najmä izraelským ženám, že, že, že teda pália kadidlo kráľovnej nebies, že jej pečú koláče a... Uh, hovoria, aby s tým prestali. Oni, ho, oni hovoria, no prestali sme, ale, ale bolo zle. Aj tak bolo zle a preto neprestaneme a ďalej to budeme robiť a on hovorí, bude vám ešte horšie. A títo ľudia, on vlastne sa rozpráva s, s tou časťou izraelského národa, ktorá sa rozhodla pred tou babylonskou hrozbou a zničením Jeruzaléma újsť do Egypta. A čo je zaujímavé, archeológovia objavili v Egypte jeden chrám ktorý bol zasvetený Jahvemu. A za ktorým práve boli títo ľudia, ktorí z Izraela ušli do Egypta. A je veľmi zaujímavé, že v tej Egyptčine ten, ten nápis, ktorý tam objavili alebo názov toho chrámu bol Anat jahu. a to toto znamená, že, že spolu s Jahvem tam bola uctívaná Anat čo e, mnohí teda vedci sa domnievajú, že práve išlo o toto ženské božstvo, e, o túto, túto aštartu, ktorá v tom chráme bola uctievaná spolu s Jahvem, spolu s Hospodinom a že v tej časti izraelského ľudu, ktorý vtedy odišiel do Egypta, to nebola tá časť, ktorá bola odvedená do babylonského zajatia, tak, e, tak tento kult bol, bol veľmi rozšírený a Jeremiáš teda veľmi uh, silno sa proti tomuto staval a protestoval. A máme to teda aj archeologicky doložené, že tento kult existoval. A čo je zaujímavé, uh, kto z vás čítal? knihu, ktorá je teda plná konšpirácií. Je to kniha Da Vinciho kód. Ja tú knihu neodporúčam, lebo tam, tam, tam sú hlúposti popísané. Ale jednu zajímavú vec tam, tam Dan Brown spomíná, že práve v židovstve bolo rozšírené to, že na jednej strane je mužský princíp Jahve a na druhej strane je ženský princíp Ištar. A napríklad, že to symbolizuje aj židovská hviezda, ktorá sa vlastne skládá z dvoch trojuholníkov. A jeden trojuholník je ako taký kalich, nádoba, čo symbolizuje ženský princíp a preniká ho druhý trojuholník, ktorý je v podstate takým falickým teda symbolom, ktorý symbolizuje teda spojenie mužského a ženského princípu a že toto je, toto je v Dávidovej hviezde, ako v takom, takom symbole. Zaujímavé je, že Dávidová hviezda nie je biblický symbol. Nikde v Biblii ju nenachádzame. Je to skôr, by som povedal, kabalistický, až, až okultný symbol, ale Dan Brown sa tohto chytil, že práve mužský a ženský princíp sa spájal v tomto kultu kedy k Jahvemu, k hospodinovi, bol, bol, pridaný teda ten kult, kult a štarty královnej nebies. Je to spomínané aj v Biblii, v pasáži, ktorú si čítal z Jeremiáša, že neprestaneme ju uctievať, lebo sa nám začalo zle vodiť, keď sme ju prestali uctievať. A možno, že aj v dnešnej dobe ľudia preto ju uctievajú, preto sa k nej modlia, lebo im to pomáha. Možno sa cítia, že ako náhle by som to nerobil, tak by prišla nejaká pohroma na mňa. A s takýmito vecami ľudia asi bojujú, alebo respektíve majú takýto, takýto, nejaký čo by som, pocit z toho, keď ju uctievajú. Je to možné. No. Ja chcem zdôrazniť to, že my žiadnym spôsobom nebojujeme proti, proti, ľuďom, ktorí prejavujú takýmto spôsobom možnosť. To, čo hovoríme, je, ale že ak chce človek zažívať vo svojom živote Božiu priazeň, chce mať vzťah s Bohom, tak musí urobiť to, k čomu proroci vždycky volali Izrael. To znamená očistiť svoj duchovný život od, od kompromisov, od toho duchovného synkretizmu, kedy vlastne k tomu e, biblickému úctievaniu sú pridávané e, ďalšie kulty. A, a o tomto je aj teda zápas reformácie, ktorý trvá do dnešných dní. A znovu zdôrazňujem biblická Mária je niekto, koho mám vo veľkej úcte. Bola to jedna z najúžasnejších žien, aká kedy chodila po tejto zemi a nenáhodou si ju Boh vyvolil, aby sa stala matkou e, vteleného Boha, Boha, ktorý sa stal človekom. E, ale, ale Uh, akékoľvek uctievanie, uh, uctievanie, teda kráľovnej nebies. A ten, tento titul bol Marii daný niekedy v histórii a tam, tam práve došlo k tomu synkretizmu. Keď je, a čudujem sa tomu, lebo uh, v katolíckej cirkvi je veľa múdrych teológov, že ako mohlo dojsť k tomu, že, že, pojem, ktorý v Biblii označuje teda pohanské božstvo, a jeho uctievanie je jasne opísané ako nebezpečné. Ako sa mohol takýto pojem dostať teda do, do oficiálnej teológie, teológie mm. církvy? To, to pre mňa ostáva záhadou. Vieš nám povedať možno že z vlastnej skúsenosti, alebo na základe Biblie, čo to robí s ľuďmi, keď podľahnú tomuto kultu? Minimálne to, že žijú v kompromise s odkazom Biblie že pre nich nie je záväzné to, čo hovorí Boh a to, čo hovorí Božie slovo, lebo svojimi skutkami dokazujú opak a to niekedy vedie k množstvu ďalších problémov, že odrazu, keď nejaká vec nie je záväzná, tak nie je záväzné nič a dochádza k mnohým morálnym kompromisom. A je, je veľmi zaujímavé, že v tých starých biblických časoch teda uctievači nebo uctievačkami e, Ištar boli, boli, kultické prostitútky. Neskôr sa to stalo problémom, ktorý napríklad apoštol Pavol riešil v Korinte, kde bol obrovský chrám Afrodity. Čo je zase ďalšia, ďalšia varianta kráľovnej nebies a podľa môjho názoru duchovné smilstvo vedie aj ku fyzickému smilstvu a e, jednoducho je to, je to nebezpečná vec a ak mám hovoriť ako teológ, tak keď sa pozrieme na biblické texty, tak to nie, že môžeme, ale musíme označiť za, za hriech. Mm -hmm. čiže, čiže je to kompromis. A kompromis s pravdou, kompromis s božím slovom nikdy nevedie k požehnaniu. Ako z toho sa dá výjsť von, keď niekto vie, že tomu podľahol a možno, že cíti, že z toho je nejaká cesta von. Je to zložité alebo je to jednoduché? Je to veľmi jednoduché. Ako ktorékoľvek obrátenie ku Ježišovi Kristovi. Viete, starí kresťania, tí prví kresťania boli ochotní zomrieť v aréne pri prenasledovaní rímskou ríšou za jedno jediné vyznanie. A to bolo vyznanie Ježiš je pán. Kyrios Jezus Christos. Ježiš je pán. Ježiš je boh. A keď človek uzná, nebo prizná, že Ježiš je jeho pánom, jeho osobným pánom a odovzdá mu svoj život, je spasený. Zanechá hriechov, zanechá falošného ústievania a do jeho života príde zmierenie s Bohom a ten osobný vzťah s Bohom je možný. A ako som už povedal, človek k tomu nepotrebuje žiadnych prostredníkov, žiadne rituály. Ide, ide o skutok viery, o, o jednu modlitbu. Takže veľakrát v živote človeka to môže byť tak, že práve tieto, tieto kulty a tieto úctievania, tieto pridané veci k biblickej zvesti, namiesto toho, aby boli prostredníkom, sa stávajú prekážkou a je veľmi jednoduché túto prekážku odstraniť. jednoducho urobiť Ježiša Krista pánom a spasiteľom svojho života. Môže to byť také zložité pre niekoho, že ako mám začať, ako to mám urobiť, tak prosím ťa, daj nám taký nejaký návod, ako môžeme Ježiša urobiť svojim pánom, mm. ako naši diváci môžu spraviť Ježiša svojim pánom. Veľmi jednoducho, v Biblii v 10. kapitole v listu Rímanom a poštol Pavol opisuje to, ako môže byť človek spasený. A hovorí tam, ak vyznáš svojimi ústami Ježiša ako pána, a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skresil z mŕtvych, budeš spasený, budeš zachránený. Žiadny obrad. Jedno jediné, jednoduché vyznanie. E, Pane Ježišu Kriste, ja ťa dneska prijímam ako svojho pána, vyznávam ťa ako svojho pána a celým srdcom verím, že si za mňa zomrel na kríži a že si vstal z mŕtvych a odovzdávam ti svoj život. Ak toto človek povie Kristovi, tak príde spasenie do jeho života. Samozrejme, v poslušnosti Božiemu slovu je dobré, dôležité a podstatné, aby človek nasledoval Krista v krste aby ja sa nechal pokrstiť a pripojil sa k nejakej živej cirkvi, kde, kde je kázané Božie Slovo. Bez kompromisov, toto je veľmi dôležité, ale podstatou spasenia je urobiť Ježiša pánom svojho života jednoduchými slovami, jednoduchou modlitbou, ktorá nemá žiadnu liturgickú formulku. Človek to môže povedať svojimi slovami, ale jednoducho urobiť Ježíša pánom svojho života, pozvať ho do svojho života a vtedy ľudia zakúsia, že Kristus žije že je živý, že je reálny, že je možné sa s ním stretnúť a takto jednoduché to je. A je úplne jedno, z akého pozadia človek pochádza. Či je moslim, či je burhista, či je katolík, evanilík, alebo pravoslávny, či je ateista. Proste potrebuje Ježiša Krista. Osobne ho spoznať, osobne ho zavolať do svojho života. A ja mám skúsenosť a obrovské množstvo dalších ľudí na tejto zemi, že keď to človek urobí, tak Boh sa dokáže živým a začne v našom živote jednať a začne ho premieňať. Takže či už je to kult královnej nebes, alebo hoci aký iný kult, ktorý je na tomto svete, ktorý, ktorý nie je biblický, ktorý je jednoducho falošný, tak dá sa z neho výjsť veľmi jednoducho obrátením ku Kristovi. A písmo hovorí, že najväčším prikázaním v celej Biblii je, že budeš milovať Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou myslou, z celej svojej duše. To znamená, keď celé srdce odovzdáme Kristovi, už tam neostane žiadne miesto pre akýkoľvek iný kult a vtedy človek je v dokonalej Božej vôli, čo sa týka teda duchovného života, náboženského života, uctievania. Nie je inej cesty. Priatelia, vidíte to, keď odovzdáme celý svoj život naproti Bohu, Boh chce mať s vami vzťah, chce mať s vami spoločenstvo a čaká na to, aby ste zavolali priamo na neho. Ak máte akúkoľvek skúsenosť, náš mail infozavinač20minutovka.sk je vám k dispozícii, aby ste zdieľali s nami to, čo možno Boh urobil skrze túto reláciu alebo vo vašom živote, keď ste prijali Ježiša do vášho života. Daniel, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné, veľmi dobre, užil som si to. Áno, aj mne bolo veľkým potešením a ďakujem za pozvanie. My vám ďakujeme za vašu priazň, za vašu pozornosť, prajeme vám nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že aj pri sledovaní 20 minútovky sú tie najlepšie dni stále iba pred vami.